Tak toto malé zariadenie sa volá Jiva Water, čiže duša vody. A mne prvýkrát prišlo domov 6. júna a od môjho priateľa Filipita z Čiech, a ja si už bez tohto zariadenia na štrukturovanú vodu neviem predstaviť už svoj život. Pamätám si, ako prvé 3 dni sa mi po pití tejto vody snívalo, že plávam pod vodou v úplne čistom oceáne s veľrybami, korytnačkami a že dýcham pod tou vodou, a to sa presne dialo po prijatí vody do môjho tela, lebo sám som 70% vody a je veľmi dôležité, akú vodu do seba dávam, a veľmi silne som cítil prvé 2-3 týždne, veď sa aj hovorí, že aby sa mohol zmeniť nejaký zvyk, tak treba na to 21 dní. A veru, veľa sa zmenilo, ako sa vymenila tá voda vo mne, a po každom dúšku aj teraz cítim, ako keby som si dal štamprlík kávy. Proste oveľa energickejší, vitálnejší. Ráno, keď sa zobudím, tak si vždy ju zohrejem, túto vodu v konvici, tam mám taký teplomer, zohrejem na 40 stupňov a túto teplú vodu si ráno dám. Nemusím si už dávať zelený čaj, ani kávu, ani nič, lebo dostatočne ma to nabíja na celý deň a túto vodu aj pijem celý deň. Takže ja nedám na toto zariadenie dopustiť. A voláme to, že je to filter na vodu, ale ono je to oveľa viac ako filter na vodu. No, je to moja priateľka, veľká priateľka, lebo robí ma vitálnejším, šťastnejším a plným energie. A ukážem vám, tuto máme ešte jednu kamošku, toto je Vipasa, a tá sa už montuje na prívod do domu alebo do bytu. Úžasné na polievanie kvetín, aj sprchovanie sa tou vodou, na kúpanie sa dokonca sprchujem aj s touto malou, odmontujem hadicu, obchám to tam, taký grif, a je neuveriteľné, lebo na celom tele máme veľmi veľa porov a pory doslova pijú takisto tú vodu, a to mám takú skúsenosť, že nemôžem sa sprchovať večer, lebo ma to doslova nabije, takže večer sa sprchujem klasickou vodou a ráno sa sprchujem touto. No, tak som chcel s vami zdieľať, že čo toto malé čudo je zač.